vad jag gör då. Jag hittar klubben som om vardag. Čaute ľudia, vítam z druhého videa z Minecraftu a dneska to bude ako si vytvoriť alebo urobiť svoj vlastný kanón alebo dielo. Alebo vytvoriť svoje dielo. Zatiaľ? No, vrátil som späť a budem. A na to budeme potrebovať nezničiteľný blok, takže obsidián, vedro s vodou, redstone, páčku, TNTčko a nejakú tabuľu. Aký? Prvé. Musíte dať takto do stredu. Raz, dva, 3, 4, 5. Nie, počkajte. Tak to urobíme. Tu. No to urobíme tiež na druhej strane. A my som nepovedal, musím dať ešte jeden. Raz. Na tejto strane dáme ešte raz. Potom vedete tabuľu, použite na posledný blok. Takto. Použite vodu. Zberete ešte obsidián, takto použite. Dáte raz, dva, 3 TNTčka. Tu dáte raz, dva, 3, 4 TNTčka. Budete dať páčku. Páčku použite hneď na toto. Tu nemôžete použiť práve, že? Robíte redstone. Raz. A použite tak dokola až na zem. Tak. A jedinu, čo budete potrebovať, on odpáliť. Tak pozerajte. Bum. A máme kanón. Aby ste povedali, že to je niečo fake. Tak ukážem ešte raz. To je ľahký tento kanón a funguje furt. Tak. Tak. Pustíme. Dáme tam redstone a boom. Kanóny na svete. Tak. On všetky veci teraz povyhadujete z inventára. Chcete si užívať veci, odpaľovať ako machry. Tak, toto je práve kanón pre vás. Tak, toto bude z celého dnešného videa všetko. Prepáčte, že to bude dneska len také krátke video, ale to je veľmi ľahký tutoriál. Tak, uvidíme sa v ďalšieho videa. Čaute!